Srdečne vás tu vítam. Ideme sa pozrieť, že aký tu máme odtiaľto výhľad. Johnny sa nám vracia z výbežku na Plaveckom hrade. Tam, je odtiaľ dobrý výhľad? Keď sem niekedy prijete počas dňa za pekného počasia, tak je to výbežok. Je úžasný na fotky s partnermi, s partnerkami, s deťmi. Vrelo odporúčam. A neviem sa pozrieť tam do tej diery. Rozhodne je nočná fotka, pravda. Čo očakávaš, že bude v tej diere? V tej diere očakávam, že bude asi ďalší stavebný materiál, nakoľko Plavecký hrad, ako aj mnohé iné zrúcaniny po Slovensku, sa teší z rekonštrukcie, pretože mnohých zrúcaní na Slovensku sa chopili ochotné, mladé občianske združenia, ktoré majú rady históriu a prírodu a našu krajinu a snažia sa rekonštruovať hrady podľa starých stavebných techník, to znamená pálené vápno, používajú kamene, z ktorých sa vlastne prosýpal ten hrad. Dobre to bude. Tak Johnny už začal rozkladať stan a nachňapali sme si sem aj nejaký firewood, nejaké drevo na oheň. A hen tam hore je mesiac. A ja som rád, že nemám skrehnuté prsty. To je dobré, že nemáš skrehnuté prsty, aspoň sa ti bude samému dobre stavať ten stan. Ďakujem. No, tak to vyzerá naša ohnivá snaha. Rozhoreli sme to. Fúka brutálne. Ale atmosférka je správna. Johnny nám to pustil nádhernú hudbičku. Má už ju aj vypustiť. Ulica v Amsterdame. Red Light District. No, už sme v stane, každopádne, čo je dosť vidieť. V veľmi amatérsky postavenom stane. Je profesionálne postavené. Čo, ale ako zvnútra vyzerá tak trocha ako jaskyňa. Kvôli tomu, ako je profesionálne postavené. Tak sme si umocnili tento skvelý zážitok. No, sme už nasúkaní v spacákoch. Vonku nám dohára ohník. Navečerali sme sa špekačiek. A vypadol si dieru do nohavíc. Ja si myslím, že tento večer stojí za to. Noc. Je také, že donesol som špekačky, snad ich nebudem brať späť. Donesol som si drevo, tak ho spálim. Hlavne som si nedonesol za Tatrovku dreva. Hlavne, koľko nás stálo úsilia ten oheň zapáliť. No, ešte nohem zapáliť, to bolo naozaj... To bolo pekielko. Na tretí pokus? Štvrtý? Hej, lebo prvé dva som mal ja, a potom došiel zálesak Piotr. A tomu to už išlo. Tak si to nepamätám, ale dobre, dobre. Som ochotný s tým súhlasiť. No, takže zatiaľ máme takýto progres tejto noci. Určite sa ešte prihovoríme. Krásne, dobré ránko želáme. Johnny? Dobré ráno. Zobudili sme sa... Na nádhernom mieste. Áno, na nádhernom mieste, po menej... Nie úplne nádhernej noci. Išli sme spať na otrasnom mieste a zobudili sme sa na nádhernom mieste. Akože, prišli sme... Pre fanúšikov Pána prstenov, prišli sme do Shire a spali sme v Mordore. A to sme sa nepohli z miesta, čiže tak sa zmenilo počasie. Keď sme sem prišli, bolo ešte krásne, tak relatívne jasno, mesiac bolo vidieť, nejaké hviezdy. Akurát keď sme prišli, sa dosť rozfúkalo, ešte cez les, keď sme išli, tak to nebolo také hrozné. A už tak pod hradom trošičku fúkalo. A na našom stane je vidieť, ako dostal na frak v noci. Ale ustal to. Musíme pochváliť stan, že to ustal. Naše ohnisko. A teraz, ako sme sa zobudili, tak sme zistili, že tu hneď vedľa je ďalšia možnosť stanovať a založiť oheň. A začala sa ranná expedícia po hrade.
ktorá bola aj včera. Včera bola započatá. To bolo ale po tme. Čo oni sme sa zhodli, že miesta sú v noci a cez deň úplne iné. Každé miesto vyzerá úplne inak za denného svetla. Ale toto tu je plavecký rad, na ktorom sme spali. Yeah! Not! Na ktorom sme sa snažili spať. Fyzicky sme tu boli v stane, ale... A ležali sme. Pekné. Až toto tu je miesto na kemping. Toto. Je to v svahu, ale nevadí. Svahu? Áno, presne tak. Včera sme to nevideli. Toto máme pekné, pekný obločík. Teraska. A opäť učený vzhľadok. Ale tento výhľad stojí za to. Teraz sa tu nestrtkať by bolo. Ale predstav si, že sem si pekne prídeš, vonku teplúčko, tu si položíš čajík, svieti ti to slniečko a čítaš si knižku. Viem si to predstaviť. Teraz ani to slniečko si neviem predstaviť. Momentálne. Ja som sa chcel nadýchnuť. Kde sa teraz nachádzame, Johnny? Lebo chcel by som zväčšiť toto miesto ako a zapamätať si ho ako to miesto, kde sme mali spať. Podľa mňa je to nejaká armory, nejaká zbrojovňa, ale je to to miesto, ktoré sme včera nenašli, lebo niekomu sa nechcelo v noci explorovať hrad. Kto to bol? My obaja, samozrejme. Ale my sme ho explorovali, to nebola úplná lenivosť, len toto nám jednoducho ušlo. A to je strašná škoda. Určite by to nefúkalo, keďže je to v podstate miestnosť, ktorá má len túto jednu stranu otvorenú. A ja som tušil, že toto niekde bude, ale... Dokonca je to tu na svahu, je to tu vyvýšené, je to tu veľmi... Veľmi príjemné, veľmi pekné, váči sa mi toto. Takže tu budeme spať dnes, hej? Tu budeme spať dnes, presne tak. Poživeň. Ďalšie ranejky. Tak dobro, poď. Dobro. Tak ja sa nesmierne teším, že tu sedíme. Včera som bol celý deň taký napichaný, že... Vieš, celý ten deň bol dobrý. A potom, že ešte večer ma čaká dobrodružstvo. do prdele. A... Myslím si, že tak ako sme sa bavili aj o tvojej robote, že celá táto doba, ktorá momentálne, aj táto situácia, ktorá nastala a ešte stále pretrváva, je obrovskou príležitosťou pre celé ľudstvo. Lebo ten svet, na ktorý stále všetci čakajú, že sa vráti, sa nevráti. Lebo to je nový svet, šatiaci sa v starom svete. Ja si myslím, že ľudia vo všeobecnosti hľadajú istotu. Alebo pocit istoty, lebo istota sama o sebe, keď si tak rozmením na drobné, keď sa zamyslíš nad pojmom istota, istotu nemáš v ničom. Nemáš istotu, nemali sme ani istotu, že sa dnes ráno zobudíme. Ako nemáš istotu, že sa každé ráno zobudíš, ale dnes to bolo ešte neistejšie. Ľudia potrebujú hlavne ten pocit. Pocit istoty, nejaký taký ten safety net. A o ten mnohí prišli do posledný rok.